Jane Byto Cigánikovej zrejme ako jedinej na Slovensku neprekáža, že je vonku neznesiteľných 40 stupňov. Pred pár dňami napísala tento status, kde sa už asi ako bývalá feministka potrebovala obuť do žien, konkrétne do znepokojených matiek, ktoré bojujú dlhé roky za lepší život na našej planete pre budúce generácie. Prekážalo jej, že si znepokojené matky zorganizovali kreatívnu tlačovú konferenciu, ktorej cieľom bolo upozorniť na nadchádzajúcu vlnu horúčav. No a Jana sa v statuse pýtala, že či za všetko na Slovensku môže Robert Fico. Tak teda, milá Janka, ja ti to rada vysvetlím, pretože tomu zrejme nerozumieš. Tento rok je to 20 rokov, odkedy nám Robert Fico prvýkrát vládol, no a ochrana občanov pred klimatickou krízou je aj v jeho kompetencii. Slovensko a ani občania nie sú pripravení na dopady horúčav, sucha, záplav či búrok. Videli sme to napríklad aj pri prvej vlne horúčav, kedy vláda nebola schopná nainštalovať ani klimatizácie do nemocníc. Ja mám obmedzený balík zdrojov, či chceme investovať do CT, MR alebo do klimatizácie. Dôsledky klimatickej krízy cítime čoraz intenzívnejšie a vláda by mala pripraviť systematické kroky, ako nás bude pred ňou chrániť. Takže je úplne od veci hovoriť, že Robert Fico s tým nič nemá. No a čo si o tom myslíte vy? Dajte mi vedieť do komentára a pre viac podobných videí ma určite nezabudnite sledovať.